DX. Celkom mladý dokiaľ a také auto parádne už má. Tam je tak v mojom veku možno. Myslíš, že to má sa vlastné? Za čo? Má leasing. No ale tak. Čo, ty si máš zobrať na leasing? Takéto? Hej, prečo nie? No ale tak on si, keby som si ja zobral na leasing takéto auto, tak nejdem do Ameriky. Tak ale on to býva, to je ako keby si šiel teraz, zobral by si také auto, šiel by si na štrmské plet. Ideme? Nie, lebo by sme nestihli potom prísť na Floridu. Na Floridu sa teším, Dari, ti tam bude pecné slnce. Stáno veci, daj džusu. Quite shitty song. Ja viem, skúste si pripraviť nejakú vyprášiť. Na takejto skale si zvyčajne Jakeho brat zabije stan do skaly. Ako zapnúť, točím video vôbec? Netočím. To je živ. Jazdím po meste na zadnom sedadle. To je rieka? Podľa toho puchu, čo tu je, cítim, že nemáš šumpu vyplavilo. Nesilná stanka a sáčniku. Yeah! Good job, guys! Proti vietru šlapu ako divý na vlaku. A už to začína. Kde? Tu je jeden, aha. Tam bude ešte sneh. To bude kosa asi. Čak ja mám oblečenie, neboj sa. Veveričky pozorne prejdi. Aha, to sú... Videl si? Hej. Hej, myslíš? No, však vidím. Ale prd. Musíme skrátiť zastávky na každej druhý oný. DJ Bobo? Prerušujem hudbu a chcem povedať, že Stano, dúfam, že sa ti dobre tancuje. My sa tu gulujeme. Keby si niekto myslel, že sme tu v decembri, tak to nie je pravda, lebo dneska je 30. jún. Ty vole! To je turistika. Horský prechod. Výstup zo základného tábora. Toto ešte nebol vrchol? Pozri tie orly. Trochy to, ako ich zoberiem, ty vole. To sú supy, krúžia nás do chlínov. Aha, jaj, chudák. Ty vole, riadne havraniská, to ani Matej Korvín taký nemôcť. Ani Matej Korvín taký nemôcť. Ani Matej Korvín taký nemôcť. Wow, aké ceny, Dariti. Poď povedla neho, hýbaj. Čiže necháme prejsť. Hýbaj. Pronghorn? To sa mi nezdá, že by to bol. Aj to je ono. Hej, to je Pronghorn. Zaril si to až do palubnej desky?
Toto mal za ten burst do keľu. Nemá? Yes. Obdoriči, čo tu chce na ceste? Nechaj ho. Kamoš. Wow. Nechaj. Ide si po svojej ceste. Ide si počiare ako modelka. Ako divne vykračuje. Ide si počiare ako modelka. Čo robí? On sere. Nerozosmievaj ma do prdele. Ty kokso, to je zábor. To je paráda. Teraz vyzerá ako keby prijažol. Si vytiera si zadok oným prachom. Ide ich pozdraviť, podri. Ty vole. Kokos, už by mi stislo, keby som tam bol. Dobre. Uvedomí aj tí Japonci. Ostatných to už prestal baviť. Počkaj, musím zapnúť. Takže ideš vystúpiť. Drž sa, keby sa musel pridať núdzovo. Kamarát, to je iný šéf. Chytro, už mám iba minútu videa. Tu je. Nissan Titan, to čo je za hovedo? Neboj sa na pranská motor. To je prdeli, to je škandál. Úsporný 8 valček, save gas. To je prdeli s tým Američanom, niečo chodia na tie autá. Ako nám všetci dávajú kolečko. Speedujú. To si radšej vypnem to video. Zase niečo nové experience, pozri, kočka si telefonuje. Odkiaľ, že je. Hej, cica! Aj. Čupni aj ty. Počkaj, veď fotím. Veď práve, že chceš, aby čo najviac to bolo vidno, nie? Kaš. Ale to zase, to nie je moc veľké, keď si tak... Na takejto skale si zvyčajne Jakeyho brat zabije tam do skaly 2. Čo máš rád? Teba. Predstav sa, čo do Ameriky. Myslím, zo zvierat. No však. Čo? Že si tiež také zviera. Rád mačky. Občas smrdíš horšie ako kôň. Občas mi chutí pálenka, občas aj Marienka. Pravda je. Who's gonna ride your wild horses?